Elo a magická lupa. Bol krásny deň a Elo trávil čas v záhrade múdrosti. Ale bol akýsi mrzutý. Sedel pod rozkvitnutým kríkom, plecia mal zvesené a dookola si niečo mrmlal. Práve sa vrátil z návštevy u kamaráta, ktorý mu ukazoval svoje nové hračky. Ach, sova, všetko, čo mám, je už staré a obyčajné a môj kamarát má novú modrú loptu, ktorá vie skákať až do neba. Má aj veľké pretekárske auto a za domom mu rodičia kúpili obrovskú trampolínu. A ja mám len tú moju starú červenú loptu. A nič viac. Všetko, čo mám, je staré a nudné. Elo bol taký mrzutý, že kopal nohou do piesku. Mal so sebou svoju červenú loptu, ale odhodil ju do kúta. Táto lopta mu bola zrazu celkom na nič, pretože nevedela skákať tak vysoko ako tá, čo má jeho kamarát. Jeho hračky, ktoré mal tak rád, ležali nepovšimnuté, lebo všetky jeho myšlienky boli len pri tom, čo nemá. Elo neustále pozeral okolo seba a necítil sa spokojný. Hoci mal doma veľa hračiek a v záhrade múdrosti bolo kopec krásnych vecí. Jeho vnútro volalo po tom, čo nemal. Ach, Elo, no vidím, že si smutný. Cítiš, ako by si mal dieru vo svojom vnútri a myslíš si, že ju môže vyplniť len kamarátová nová lopta, povedala sova. Ty si v skutočnosti neviditeľne bohatý, len o tom nevieš. Ale tvoj problém nie je v tom, čo nemáš, ale v tom, že to nevidíš. Vieš, čo je najväčšie tajomstvo šťastia, ktoré ti ho pomôže odhaliť? Elo sa rozradostene pozrel na sovu. Je to nová hračka, alebo tá lopta. Tak to veru nie, povedala sova s jemným úškrnom. Je to niečo oveľa silnejšie. Mám pre teba nástroj, ktorý ti ukáže tú neviditeľnú hojnosť, ktorú už máš. Múdra sova podala Elovi do ruky lupu. Magickú lupu. Nebola to len taká obyčajná lupa. Bola to lupa, ktorá zväčšovala to, čo je na prvý pohľad neviditeľné. Táto lupa ti ukáže, kde sa skrýva to skutočné, veľké šťastie. Choď a nájdi ho v záhrade. Tam vonku. Elo s nádejou v očiach prijal lupu a rozbehol sa hľadať. Behal po celej záhrade. Prikladal lupu k najväčším kvetom, k vtáčim hniezdam, hľadal pod každým kameňom, kde by mohol byť skrytý ten veľký poklad. Nová hračka alebo nejaká trblietavá minca. No a hľadal, či neuvidí niekde novú loptu. Nič nevidím, múdra sova. Lupa mi ukazuje len staré hnedé korene a obyčajnú zem. Vôbec to nefunguje. Ja hľadám tú novú super loptu, alebo trampolínu, ale tu nie sú. Lupa funguje perfektne, Elo. Len sa pozeráš na nesprávne miesta. Ty hľadáš veci, ktoré má niekto iný a chceš ich mať aj ty. Ale veci, ktoré už máš, tak nevidíš. Takže teraz ju použi inak. Pozri sa cez lupu na niečo, čo máš úplne každý deň a čo ti príde už úplne obyčajné. Napríklad, čo si mal dnes na raňajky, Elo? Ach, len ten jahodový džem. Ten jeme vždy. Dobre, pozri sa cez lupu na kúsok chleba s džemom. Čo vidíš, keď to poriadne zväčšíš? Elo váhavo priložil lupu k svojej raňajkovej miske. Zrazu videl slnečné lúče, ktoré museli celé leto svietiť na jahody. Videl prácu farmára a láskavé ruky jeho mamy, ktorá ten džem pripravila. Videl aj sladkosť a chuť, ktorá mu zohriala brúško a dala mu silu behať. Múdra sova, to je kúzlo! Zrazu mi ten džem nepripadá taký obyčajný. Je v ňom celé slnko a práca mojej mamičky. Správne, Elo. Lupa ti ukázala džem a jeho príbeh a jeho dar tebe. Teraz si ju prilož k svojej teplej deke, pod ktorou spíš. A potom sa pozri na svoje ruky, ktoré ti pomáhajú hrať sa s hračkami. Elo sa teda pozrel. Lupa zväčšila deku a zrazu videl, že nie je to len látka, ale je v nej teplo a bezpečie domova. A jeho ruky neboli len ruky, ale nástroje plné sily a lásky. Múdra sova, zrazu cítim, že som taký bohatý. Mám tak veľa tepla a toľko vecí, ktoré mi pomáhajú. Teraz už nechcem tú loptu, čo má kamarát.
Mám predsa toto! Vidíš, Elo? Lupa ti pomohla nájsť to, čomu hovoríme vďačnosť. Šťastie nie je v tom, nájsť, čo ti chýba. Šťastie je v tom, vidieť, čo už máš, ale nevidíš to, lebo si sa náhlil za novými vecami. Vďačnosť je tá schopnosť, ktorá z obyčajných vecí robí poklady. Používaj túto magickú lupu vďačnosti každý deň, Elo, a uvidíš, koľko krásy a láskavosti sa skrýva v naoko obyčajných veciach. Elo sa usmial a už nebol mrzutý. Uložil lupu do vrecka, ale vedel, že tú skutočnú lupu vďačnosti, nosí vo svojom srdci. Vôbec ho už netrápilo, že nemá novú loptu. Tešil sa na svoju deku a na raňajkový džem, v ktorom videl celé slnko.